keď svadobný deň. Prečo sú ženík s nevestou ubytovaní v jednej izbe? Svadobný apartmán pre novomanželov. Nie, Katka, ešte panna. Zariaďuje dcére otec. Nechcete si zatiaľ sadnúť vzhľadom na váš stav? Aký stav? Ste tehotná. Ona nie je tehotná. Treba to hlavne vydržať. Vydržali sme to tady 9 mesiacov, už to jeden deň vydrží. Ja len kvôli dieťatku. Zase kope. Ale nie vždy sa to dá. Ty rodíš? Ideme okamžite do nemocnice. Tá svadba bude, aj keby som si mala zauzlovať nohy. Nová séria zábavy. Ja som gynekolog. A s gynekologom! Ale mi nechcete povedať, že ste o tom nevedeli. Deluxe. V stredu o 20.35 na Jojke.